Hello. Konnichiwa. Mushi mushi. No, takto. Iwami. Toto berte ako taký fajný recenzio. Pretože ja vám poviem teda základné veci, ktoré tá pleťka loďka na deviatke má. Akým spôsobom som sa k nej dopracoval a dostal. A samozrejme potom ten gameplay s tou loďou si ukážem z vášho replayu, pretože si myslím, že tam bude vidno aj viac, ako by som ja nahral, takže je to super. Takže to nejako skombinujeme spoločne. Som rád, že normálne môžem takto akože použiť váš materiál. Tak začneme tak, Iwami Tier 9, bitevka japonská, prémiová. Dá sa kúpiť za penieži, dá sa kúpiť v zbrojnici aj za uhlie. Tí, ktorí boli na streame, videli, že som ho kupoval za uhlie. Tí, ktorí na streame neboli, pre nich platí veta, kúpil mi to Dalo v admirálskom balíčku. Hej. Takže tak. Pancier z úvodu a zo štartu max do 508 mm. Čumáček kompletne 32, komplet vybavený, vrch paluby 50, to sme si ukazovali. Aj na streamerose 1 005 000 krát, aby ste videli všetko všade, čo tam má byť. Takisto pekne skosené 380, 360, bog je 356. Takže dobrocajdu, urobíš tomu badabum. Klasika japonská, proste bitevka, hold treba s tým rátať. Čela veží 508 samozrejme a kapitánska veliteľská 410. Takže niečo to znesie, na čumák, na predek, OK, ten predok vám budú farmiť, ten stred paluby 50 je dobrý, ten broadside, klasika japonské bitevky, to znamená, dostanete do broadsideu vážne citadely, takže bacha na to. Není to úplne, že idem potankovať. Základné veci, ktoré sa týkajú loďkoplťky, sú, že to má 410 mm kanóny, aka 8-čková Amagi. Vy ich máte na lodi 4, to znamená 1, 2, 3, 4, Amagi má 5, inak rozložené. Inak ste pohľadovo a tradovo, samozrejme, keď sa na to pozriete z vrchu, tak jediná lodička, ktorú vám to samozrejme pripomína, je Trida Izumo, čo je úplne správne. Pokiaľ si rovno z fleku všimnete, čo je na zadnej časti samozrejme tej lode urobené, tak sú to sa torpedomety, čo je úplná halu, že poslednú dobu nám do tej hry pribúdajú samé bitevky s torpedami. Takže 410, reload v základe 28 sekúnd, 80 700 HPčiek, torpeda, a teraz bacha, torpeda sú typ 93 zo Shimakaze, to znamená tie základné torpeda zo Shimy, dosah torpeda 20 km, damage na jednom torpede 20 967. Je to proste, toto je čistý Brutus. Kámo, toto je Brutus. Dostrel 22,3, samozrejme bez dostrelového lietadla, takže that's all. A 29,6 je rýchlosť, vrátanie vlajky na rýchlosť. My sme to robili srandy, stavili sme to vtedy na sekundárky. Ja musím povedať, že v rámci spotrebákov máte len heal, nemáte tu žiadne lietadlo, žiadnu baráž, protihlbine máte klasické nálety, torpeda reload je 150 sekúnd, to znamená, to sú v podstate 2,5 minúty, pokiaľ teda tam správne vám nabíja torpeda, pokiaľ samozrejme si nešupnete nejaké skilly na torpeda, čož by som asi neodporúčal úplne. Z čoho tá loď ťaží je, že má to kanones. Ja som to hral v Rankedoch, skúšali sme to postaviť na klasickú bitevku, to znamená presnosť výstrelov, presnosť kanónov, maximálnu možnú výdrž. Skúšali sme to takisto spraviť aj na sekundárky. Prečo na sekundárky Japonca? Preto, pretože Iwami má sekundárky 8x2x100 mm, ale pozor, strieľajú 1000 metrov za sekundu, letia tie granáty zo sekundárok, takže to je brutál. A mal som tam niekoľko takých kilov, že to dedečko to robil, že bla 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 a hotovo, nebolo dedečko. A sú tam 3 trojkové 155-ky, tie vidíte samozrejme vzadu, to sú tieto tie mega, mega, mega veľké veže vzadu, to sú tie šupy. Takže skúšali sme aj sekundárkové buildy, skúšali sme všetko možné na tom urobiť, že dá sa tak aj tak aj tak. Ja možno budem viacej hovoriť, ako sa mi s tým hralo v rámci toho gameplayovej časti, pretože tá Iwami je porovnateľná, keď to zoberiete s tým Hizenom,
tak ten Hizen má trojkové veže a namiesto toho lietadielka vzadu má v podstate torpedomety. Ten Hizen mi nedošiel nikdy nejak extra dobrý. A jednak má dlhší reload, síce má viacej kanónov, ale má dlhší reload a tie delá nie sú až tak presné. Tá Ivami má teda oveľa presnejšie delá. Samozrejme najlepšie na tom samotné asi Izumo. Predsa len ako tie kanóny na Izume už po všetkých tých buffoch, ktoré dostalo, sú dobré. Pokiaľ si máte vybrať, bohužiaľ Musashi je samostatná kategória z týchto štyroch japonských bitevek na 9, pretože Musashi samozrejme s megadelami z Yamata úplne akože je mimo kategórie týchto ďalších troch. Takže v prípade týchto troch by som povedal, že najpresnejšie je na tom asi Izumo aktuálne. Hizen je taký fakt, že do počtu a tá Ivami je celkom taký dobrý mix pre mňa osobne. Ale kúkneme si gameplay a ja vám na konci potom poviem nejaký rezultát, pretože 228 000 uhlia, za ktoré sa dá táto lodička kúpiť, není úplne že najhoršia cena. A keďže tá cena je dobrá, tak otázka je, oplatí sa Ivami, neoplatí sa Ivami. Ja musím povedať, že vybral som replay, ktorý mi došiel. Hneď to musím takto povedať, že TSDSKN Kapitán XXL, ďakujem pekne za replay, aj mi to poslal Slavomi, že ešte som u teba Ivami na kanále nevidel, pretože ja som sa zrovna snažil presne v rankedoch urobiť nejaké to taktické porovnanie tej lode, či vydrží, nevydrží a čo dokonca spraví, nespraví. Ja musím povedať, že famózny matchmaking dostal na to 4 križníky, 2 bitevky. Úplne ideálne. Tie torpedomety teraz vidíte, aké majú uhly na púšťanie, to znamená dozadu alebo na bok je to celkom fajn. Ja popri tom, ako on pozera torpeda, musím povedať základnú vec. Pokiaľ chcete pustiť torpeda dopredu, to znamená a la Atago, alebo povedzme Ruprecht na 9, keď sa o tom bavíme, tak ste bitevka. To znamená, musíte si dať velikánsky pozor na to, aby ste neotočili full broadside, čo sa vám pri bitevke veľmi, veľmi ľahko stane. Pretože ten torpedomet nemá úplne ten uhol, že úplne dopredu pošle torpeda. Tým pádom vy sa potrebujete vytočiť mierne, fakt že mierne, ale problém je presne v tom, že vy vytáčate bitevku. To znamená, vy keď sa vytočíte na torpeda, tak tá bitevka nereaguje naspäť ako krížnik. Vy to neviete okamžite stočiť kontru, okamžite do opačnej strany, aby ste tomu zabránili. Takže bacha na to, hovorím to rovno. Ja musím povedať, že popri tomto hraní, ako sme hrali tie rankedy s tým, a skúšali sme to aj na randome, na streame samozrejme, tak musím povedať, že asi zábavnejšia mi došla forma hrania na sekundárky, len skrz toho, že veľakrát ma tie dela potrolili, reálne, že niečo bolo vážne broadside a ja som úplne čakal, že ježiš, teraz to bude strašná bomba, aj morda, aj všetko. A nebolo to úplne tak. Kapitán poslal neuveriteľnú dobrú hru, takže teraz fakt reálne vám ukáže brutálnu silu tej Ivami. To vám hovorím rovno, že ako fakt toto je proste veľmi, veľmi brutálne dobre zahrané. Podľa výsledku jednoznačne. Hej, to je ono. Teraz ste to videli. Ako tu sa pýtala citadelka, popravde. Ale zasa na druhej strane, ako povedzme si, 2-600 prvý výstrel není špatné, že? Takže tie delá sú 410 mm, to znamená, máte tam o tie 4 mm viac, ako má napríklad 10-ková Montana. To znamená, že máte silnejšie delá, takže tieto delá fakt akože bolí, keď niekoho napalíte. Problémom je to, že tieto dvojhlavňové delá nemajú v podstate takú brutálnu presnosť. Pri dvojhlavňových delách v podstate najpresnejšie lodičky sú Thunderer a Siegfried. Všetko ostatné skôr také akože na halus. Hej. Takže ako bomby dávame, lebo 410 mm, ale vidíš, Citadelen neprepadlo, pritom ako máme ten penetračný potenciál na to. Musím povedať, že napriek tomu, že napríklad tie dela má v podstate tak akože niekedy veľmi nemilo prekvapili,
Tak celkovo sa mi s tou Ivami proti vlastnému týru, tým, že ako v tomto prípade to bolo fakt ideálne, nakoľko v tých rankedoch sú osmičky, deviatky, takže nefajtite versus 10 a podobne, alebo nebodaj ešte k tomu 11, akože super týry, tak ma, tak tá Ivami fakt akože dokázala v tej bitke, neže byť len, že obstojný super, alebo akože normálny super, ale ona reálne dokázala proste, ja som teda väčšinu hier vyhral, musím pravdu povedať s tej Ivami, ako veľkú väčšinu hier. Neviem, či som nemal náhodou až 80% winrate s tou loďou. Dá sa to asi niekde pozrieť a dohľadať. Ale fakt som mal proste pocit, že aj napriek tomu, že tá loď by mohla niekedy v určitých momentoch proste napaliť takú tú, vieš, tú petelicu, ktorú tam čakáš od tej bitevky, tak mi to až tak nevadilo, lebo tá loď bola doslova ako keby vydržala to čo by mala vydržať. Ako, pokiaľ fakt neotočíš niekomu ťažký broadside, ale to je obrovský problém, to hovorím rovno, To je to, čo veľa ľudí na tých Japoncoch proste nezvláda, nechápu. Prečo teda Yamata a Musashi sa fakt nemajú čo tlačiť dopredu. Pretože ako náhle otočíš kamo z toho lodobrodca, tak tá loď je vypnutá na ranu. A že je vypnutá na ranu, tak to je totálny, to je akože úplný brutus, pozri sa. Vidíš, koľko dostal? Jo. Teraz kúkni, krásne torpeda. No. Kronšta teraz nechápe, čo vidí. No, kámo, papaj. To ťa práve vytorpila Shima. Takže vybavené. Hotové. To čo nedorobia, dela dorobia torpeda. Je to proste tak. Hej. Tu sa nám možno ukáže Ivami. Pekne na broadside. Možno si rovno ukážeme ten výbor. Ježiš, kámo, hovorím. A už to tam máš, vidíš to? Jo. To je proste, to je Ivami na broadside, teraz to, preto hovorím, to je ako ideálnejší gameplay s tou loďou vám nepošlem. Ako kapitán hrá trošku chaoticky, beha po tom monitore, to je pravda, ale presne je to tu vidno. Proste enemácka Ivami vošla, bohužiaľ. Videl si, ak sa otočila, videl si, ak otočil ten búček. No, teraz to bolo akože úplne najlepšie. Ale proste okamžite tam napadla citadela bez hanby, bez problémov. To sme mu poslali akože na široko preto, aby nám z toho neutiekol. Vidíš, ako aj nám sa stráca HPčka po prihorení a podobne. Ale nebojte sa, on má postavenú aj lodičku aj s kapitánom, kompletne. Mám tie screenshoty od neho, takže aj moduly, aj kapitán, všetko tam bude vidno krásne. Zasa, hej, to bohužiaľ, teraz neviem, či to strelo ten čelný pancier na tých vežiach, ale... Ale zjavne, pretože neprerazilo, odrazilo sa, tam sa to nejak nemalo od čoho. Takže zjavne ešte ak otáčal dela, tak ešte trafilo na čumák. Alebo respektíve na čela tých veží. Tie sekundárky teraz útočia. Neviem teda, či má postavené sekundárky na manuál alebo nie. Teraz to nebáme tak na toho kapitána, ale to sa pokúkneme nakoniec. Každopádne vidíš tie sekundárky, dívaj sa tu rýchlosť tých granátov, jak tam letia na ten cieľ. A pozri sa, ako mu pravidelne čo mu robia na tej lodi, pod 1500, bum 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 bum, tie sekundárky sú šialene brutálne. Toto je na tom práve tá najväčšia sranda, že hráte japonskú bitevku, kokos a máte sekundárky, ktoré vlastne sú doslova, že delá zakizuky, 100 mm, a takisto tie granáty letia 1000 m za sekundu, proste to je, to doslova bombardujete niekoho. To, čo vyplulo, to za 156 sekundárok vystrelených, kam, to ako hovorím, v tomto prípade mne sa strašne páčilo hrať to na sekundárky, túto loď. Ja sa musím normálne, neviem, či sa never kliknem, ale nepozriem sa vopred, že jak to mal toho kapitána, aby som vám to povedal. Na konci si to určite ukážem, ja sa možno dokliknem, ja sa rýchlo kúknem. Či mám spraveného kapitána. Áno, má manuálne sekundárky, má to tak postavené, dobre on. Má to urobené na takú tú polopresnú výdrž má tam sekundárkový build, takže má to presne robené tak, ako mne sa to zdalo strašne, strašne zábavné. Takže šupa. Tak v tom prípade úplne ideálne, pretože toto ma neuveriteľne bavilo. Ja musím povedať, že tento build, presne ten istý build, ktorý má postavený, sme robili my na streame a neskutočne ma to bavilo. Dokonca ja teda musím povedať, že ja osobne som aj ten šiestý modul, teda šupom na sekundárky, nie na rýchlosť prebíjania hlavnej batérie, to znamená, on má rýchlosť, tam ste videli 25 alebo 24, koľko to prebíja. 28 sekúnd je to v základe a on má 24 vďaka tomu modulu, no. Takže to sú 4 sekundy.
Je to dobré, teoreticky je to dobré, ja som tam šupol, že sekundárky úplne na full. Aj s tým modulom, že o 20% sekundárky nabíjame by rýchlejšie, to znamená ten modul 6, to si potom ukážeme. Každopádne ja musím fakt povedať, že tento herný štýl na tej Ivami je celkom dobrý. Trošku horšie je to, keď braulujete nemecké bitevky, pretože predsa len oni majú, no hlavne keď stretnete takého Ruprechta, on má proste tie torpeda, ich má viacej a má to v lepšom uhle ako vy. Vy máte teda mega silné torpeda, to je pravda, ale Ruprecht je Ruprecht v tomto prípade. Aj keď treba povedať, že vy teda zasa Ruprechta s tými vašimi deličkami ako náhle otočí mierny broadside, tak vy Ruprechta zmáznete rovno, ale bohužiaľ to platí opačne v tomto prípade. Takže je to také akože celkom zábavné. Ja ako celkovo je, neviem ako to opísať, ale ja to možno už poviem vopred, kým to nebude, možno ten sumár na konci nejaký bude, ale pozri sa, bum, už tam len dopadávajú sekundárky, hotové, vybavené. Dívaj, ňu. A Jova to tam ste šupla a buchla, ale... Ešte stále tam máme Brindisi, Atago a Johana proti dvom bitevkám, no. Tri krížniky versus dve bitevky. Naša bitevka je narobená na sekundárke a rýchlejší lod na hlavných delách. No. A Jova sa nám postupne hýbe dopredu, pomaličky. Tak uvidíme. To je Brindisi, to je ten lepší prípad. Krásne, no. Uvidíme, čo to Atago. Hodilo by sa. S Johanom môže byť problém. No my sme na Brindisi šupli tie sekundárky. Pozeráme tie torpeda, vidíš, aký uhol musel otočiť na torpeda, aby ich poslal, a to teda poslal na široko, to znamená, ten uhol je tam teda ešte zväčšený. Brindisi dole, to bolo perfektné. Presne tam sa mierí, výborne. Johan teraz trafil prd. Rýchlo premeráme sekundárky. Potrebujeme sa dopracovať ešte k jednému healu, popravde. Prípadne k torpidám, ešte jedným. Joj, ono chytil! No to je hovado. No pekne. Tieto bombičky nás ešte nezabili, ale to Atago nás môže dobúchať. Atago síce zajde, ale neviem, či ešte nestíne jedenkrát v istej stíne, ne? Výborne. Kámo, tak my sa dožijeme ešte healu jedného. Supa. Župa. Supa, šupa. To sa inak nezdá. To sa inak fakt akože reálne nezdá, ale poprvé 200 000 narvať v rankedoch už je hodne dobrá hodnota. To je fakt hodne dobrá hodnota. A po druhé, ako... Delá sú zbitevky, delá sú fajn, sekundárky sú úplne ultimátna radosť s nimi hrať. Tie torpeda sú taká kravina, že práve preto, že je to japonská bitevka, nikto to nečaká, tak tie torpeda sú úplne prdel. Odhalen. Za ostrovom. A chlapci to prekepovali. Ja musím celkovo povedať, že na tú Ivami, na to, že to stálo uhlie, a je to dosť zábavné. Jako... Trošku mu to zrýchlime, kapitánovi. Toto jeho behanie hore dole s tou myškou a kúkanie sa hore dole, fajn, no tak poď. Atago. Atago samozrejme točí, čo len môže. Sekundárky majú dosah 10,5, mám taký pocit, 10,5 km je tam max. Pokiaľ si to dobre pamätám, aby ste teda vedeli, že ako Nemci majú samozrejme dlhšie sekundárky. Takže... My sme sa ubránili ako hečkovej. A neviem, či nám nedodú torpeda, by som očakával. No, bez ohľadu na to teda, torpeda, netorpeda. Dobre to bolo hranie v rankedoch, tak ako som spomínal, medzi osmičkami, deviatkami. To bola doslova akože prehliadka toho, že čo tá loď dokáže, nedokáže.
na tom AKA vlastnom tyre, to je najpodstatnejšie. Takže tam to bolo proste šupové. Toto už nám asi, síce sme to kepli, ale ohník nás tam domláti, vidíš? A to sú tie delička, bohužiaľ. Bohužiaľ, toto bolo vidno s tým deličkom, že a keď sme z úvodu dávali pekné výstrely a všetko, tak nás to rovno prešlo. Samozrejme, ja si myslím, že tu sa môžeme asi rovno dokliknúť na záverečné screenshoty bez nejakej hanby, pretože oni to vyhrali nakoniec. A ten damage dostal, aký ste videli, veď samozrejme tam už nemal čo, tam zomrel. Takže 213 to bolo super. Každopádne 2900, tak aby ste vedeli, ak to fajne zahral, čo každému porobil a tu máme ten výpočet. Sekundárne batérie 22 000 damage a tá presnosť je celkom šupová, 489 a trafených 182, to je 30%, na to, že niektoré leteli fakt akože na plnú zelenosť a ponad ostrovy a pomedzi prekážky, je to výborné. Milión zarobeného samozrejme, to je vlátanie všetkých možných bonusov, videl si koľko tam toho mal. A je tam bojová misia k tomu ešte, no. Kapitána má postaveného, alebo moduly má urobené takto, to znamená modul číslo 3 je na predĺženie sekundárok, to je na to, aby to bolo 10,5 km. A ten šiestý modul, on má reload na hlavných dielach, ja som tam mal, že rýchlejšie sekundárky je na tomto, že ešte 20% nižšie. A kapitána spraveného samozrejme týmto spôsobom. Úplne rovnako, presne, ja mám to urobené takto. Až teda, pardon, ja som namiesto tohto healu som mal menšie ohne. Ja som mal namiesto healu som mal ohne, 10% menšie šance, že dostane 4 ohne na palubu. Takže ja som to mal opač, tieto 4 body som mal vymenené. Inak úplne presne urobené takto. Ja musím teda povedať výsledkovo také, že za to uhlie, pokiaľ máte uhlie navyše na účte a máte vykúpené desiatky Ivami, není zlá voľba. Fakt, nie je to zlá voľba. Je to proste zábavné. Tie delá síce niekedy potrolia, to je pravda, ale kámo, jak sa ti to dostane pod sekundárky, no fuj, to je hnus. A zrovna na týchto rankedoch je to proste topka. Je teda už oznámená nová sezóna rankedov, kde vieme, že to bude na desiatkách, takže tam sa si nezahráte s Ivami. Ale v tejto sezóne ku koncu, no ja verím tomu, že keby tá Ivami bola došla na začiatku tejto sezóny rankedov, tak by ju hralo hodne veľa ľudí. A presne preto, lebo ako predsa len, akože tie japonské bitevky sú obľúbené. Hlavne tam ide Yamamoto. Čož samozrejme, keby bol narval Krakena niekto hraje, tak viete, že automaticky vás to aj dohiluje. Plus, keď dáte první krev, tak plus potrebák navyše. Takže zasa tým pádom je to dobrá voľba. Vážne, musím povedať, že jeden z takých tých počinov, že není to úplne prebustená tá loď, nie sú to diela brutálne silné, nie sú to diela brutálne presné, čož teda možno na škodu. Ale tým pádom není to ako keby úplne, že úplne OP alebo overpowered doslova. Tie torpeda, aj napriek tomu, že sú zo Shimi a že majú 20 km, tak tie torpedové uhly posielate z bitevky, to znamená, musíte proste obetovať nejaký ten komfort dobrého uhlu voči enemákovi, keď to chcete na ne pustiť, alebo teda samozrejme ideálne, keď odchádzate od neho preč, že ste v otočke, tak mu to pošlete. Obrovitanská pomoc samozrejme pri tej bitevke, tie torpeda, to je, každý, kto hral teraz nemecké bitevky, vie, že proste tie torpeda sa fakt zídu. Takisto na princíp rovnaký, ako keď hráte napríklad Yoshino, má 20 torpeda, primárne tie lode upalujete v podstate hečkami, ako náhle trafíte to torpedo a aj na tú veľkú vzdialenosť, tak vám to len a len pomôže nabustiť váš damage. My sme to trafili 4 torpeda, samozrejme 3 nám zožral vtedy Kronštadt, takže zasa aj veľká pomoc. Kronštadt sa otočil na čumák, vy ako bitevka chcete vplávať do ňoho, videli ste, že dostala rovno 20 000, tuším od Kronštadtu dostal do toho broadsideu. No a keby bol pokračoval ďalej, tak Kronštadt tam dokáže dovypiť na cestu prdel. Klasicky tým, že mal torpeda, tak ho vedel vypnúť. Takže hovorím zas, taká kombinácia bitevky, ktorá je fajn, a to sme si samozrejme nepovedali, ešte jednu feature, ktorú to bitevka má, a to, že má veľmi, ale veľmi slušná náčka. Tá loď je kompletne obsypaná proti lietadlovými batériami od ľava do prava, od vpredu a fakt dozadu. Takže ako za mňa Ivami veľmi zábavné,
nečakajte od toho zázraky, ale fakt budú hry, kde si s tým zahráte absolútne skvele a tá loď vás fakt podrží, takže za mňa osobne zaúhlie, keď ho máte dosť, jednoznačne áno. Zaúhlie, áno. Za dublony a fyzicky za peniaze, asi ne, ale za to uhlie áno. Takže pokiaľ máte tých 228 tisíc uhlia na určite, tak kľudne. Myslím, že Ivami vás nesklame v tomto prípade. Takže ešte raz veľká vďaka kapitánovi, že poslal teda replay. Úplne presne sa mi hodil, že nemusím ja vymýšľať a hrať niečo iné. Tu bolo ukázané úplne všetičko. Takže gratulka jednak vyhraj, pane. Vám teda ďakujem za pozeranie takejto recenzovanej, komentovanej replayovej srandy. Pokiaľ máte nejaké názory, najviac mi kľudne píšte dole do chatu. Kľudne, keby som aj náhodou niečo zabudol a povedal niečo špatné, tak Nixo ma veľmi rád dopraví. Díky, Nixo. Takže úplne kľudne napíšte dole do komentárov niečo. Za mňa toľko, no. Celkom fajn. Jop. Takže na dnes ende šlus a my sa počujeme po obede na večer na streamerose. Takže zatiaľ pa.